Na prípravu insalata caprese budeme potrebovať paradajky San Marzano, mozzarella di bufala, bazalka, chlieb a cesnak. Buongiorno. Dnes vám predstavím tieto fantastické San Marzano a paradajky, ktoré sú špeciálne určené alebo vhodné na varenie salsa di pomodoro alebo passata di pomodoro, tzv. Omáčky paradajkové. Ale ja som si ich dnes vybrala na jednu taliansku klasiku, ktorú určite všetci poznáte, a to je insalata caprese. Krásny šalát v typickej talianskej trikolore. Dnes vám caprese pripravím na iný spôsob. Teplne ho spracujem a poviem vám, čo všetko sa dá s takýmto kombom spraviť, ako ho naservírovať. Takže budeme potrebovať San Marzano, budeme potrebovať mozzarella di bufala, bazalku a oliváč. Takže najskôr si pripravíme paradajky. Nakrájame ich na hrubšie kolieska, asi tak 5-6 mm. Vidíte, že San Marzano má pomerne málo semienok, preto sú ideálne na varenie omáčok, ako som už spomínala. Takto nakrájané paradajky poukladáme na plech. Jemne ich zasolíme, nasolíme a vložíme do vyhriatej trúby na 15 minút. Paradajky dáme teraz do trúby. Nech sa nám trošku opečú, nespečú, asi na 180 stupňov na 15-20 minút. Na takto pripravené zapečené paradajky teraz nakrájame mozzarella di bufala. Nakrájame ju tiež na hrubšie plátky a tieto polovice poukladáme. Ešte jemne osolíme. Môžeme pridať čierne korene a olivový olej. A dáme ich zapiecť znova. Medzi tým, čo máme paradajky v trúbe, si nakrájame chlieb. Urobíme si bruschety, takzvané hrianky, topinky. Medzi tým, čo sa nám zapeká mozzarella s paradajkou, si pripravíme bruschety, ktoré sme si predtým otoastovali a teraz ich poriadne natrieme cesnakom. Takže mozzarella sa nám zapiekla na paradajke, ktorú sme si predtým zapiekli, takisto. Teraz takto zapečené caprese naservírujeme na našu pripravenú, ocesnakovanú brusketu. Takto pripravené caprese, báza paradajka zapečená s mozzarellou, môžete použiť nielen na brusketu. Môžete ju jesť ako prílohu k jedlu, alebo ju môžete naložiť na jemné telacie plátky alebo kuracie plátky. Tak, ideme ochutnať. Buono! Ciao!